Jsme svědkami tragédie, která nemá v našej historii obdobu. Stojím tu nielen jako minister vnútra, ale jako dlhoročný spolupracovník generála Milana Lučanského. Bývalý policajný prezident bol policajtom s nesmiernou dávkou odvahy. Zoznámil som sa s ním pred 16 rokmi a už vtedy som o ňom obdržal informácie, že patril medzi najaktívnejších a najrazantnejších bojovníkov proti organizovanému zločinu, ale tomu skutočnému, násilnému. Bývalý policajný prezident, ešte ako policajt, bojoval proti zločinu v časoch, keď bolo násilie, vraždy a výbuchy aut na dennom poriadku. Milana Lučanského by sa dalo vyjadriť jedným slovom chlap. Reprezentoval všetky výklady, ktoré slovo chlap v slovenskom jazyku znamená. Bol rovný, bol silný, bol autoritou. Išiel vždy jasne rovno za cieľom. Neuhýbal ani guľkám, ani vyhrážkám, ani nebezpečenstvám. A dokázal spolu so svojimi kolegami bojovať s tým najťažším zločinom, čím dokázal, že dnes má Slovensko túto čiernu kapitolu uzavretú. Bol to policajt telom aj dušom. V časoch, keď na Slovensku pôsobil ten skutočný organizovaný zločin, tá skutočná mafia, nie tá mediálne vymyslená, kedy zomierali stovky nevinných ľudí, kedy vybuchovali autá, kedy vybuchovali domy, bol so svojím tímom jedným z mála, ktorí sa postavili do čela boja proti tomuto najzávažnejšiemu organizovanému zločinu a následne začal stínať jednu hlavu za druhou. V tom čase bolo naozaj ťažko nájsť ľudí, ktorí majú odvahu a postavia sa pred nabité hlavne ľuďom, ktorým nič nehovoria zákony a hodnoty, na ktorých stálo Slovensko. Práve vtedy sa našla skupina ľudí, v ktorej čele bol okrem iných aj Milan Lučanský. Aj vďaka obrovskej snahe a práci Lučanského skončil viacnásobný vrah Mikuláš Černák, odsúdený na doživotie. Čierna kapitola Slovenska sa uzavrela pred pár rokmi práve tým, že drvivá väčšina skutočných bosov mafie a organizovaného zločinu je vo väzení. Po rokoch sme sa prepracovali k situácii, keď všetci bosovia sú za mrežami. Za tými istými mrežami, za ktoré súčasné vedenie poslalo aj Milana Lučanského. Keď som ho v roku 2015 navrhoval do hodnosti generála, jedným z hlavných dôvodov bola práve jeho odvaha a úspechy v boji proti organizovanému zločinu v časoch, kedy sa ľudia báli vyjsť na ulicu, kedy sa báli poslať svoje deti do zábavného podniku bez toho, aby sa obávali o ich zdravie, alebo dokonca aj život, pretože v tých časoch zomrelo naozaj veľa nevinných ľudí. Potom, čo generál Lučanský nastúpil ako prezident policajného zboru, sa práve cez svoje kontakty, informačné zdroje jednoznačne zaslúžil aj o úspešné vyšetrenie a dolapenie vrahov novinára a jeho snúbenice. A za všetky tieto jeho zásluhy, za ktoré sa za normálnych okolností a v normálnej krajine stavajú ľuďom sochy, alebo sa po nich pomenúvajú námestia. Jemu sa súčasné orgány činné v trestnom konaní poďakovali tým, že ho poslali medzi tých, ktorých tam sám zatváral. A čo je najhoršie, nebol tam poslaný zo zákonných dôvodov. Tých porušení zákona, ktoré sa udiali, je také obrovské množstvo, že boli prekonané všetky hranice demokratického právneho štátu. Milan Lučanský bol predovšetkým nezákonne obvinený
výpoveďmi kajúcnikov, ktorí sa snažia zachrániť svoj vlastný zadok. Snažia sa obviniť všetkých dookola. Ale povinnosťou orgánov činných v trestnom konaní je postupovať zákonne. Ak existuje také podozrenie, ktoré niekto vysloví, treba ho preveriť a vyšetriť. Nikdy sme neboli proti tomu, aby tieto kauzy neboli vyšetrené, ale aby boli vyšetrené zákonným spôsobom. Nie je možné neprávo naprávať neprávo. Nie je možné použiť na obvinenie výpovede z iných spisov. Nie je možné, aby bol človek bezdôvodne vzatý do väzby. Nezabúdajme, že Milan Lučanský sa sám prihlásil, vrátil sa z dovolenky. On mohol utiecť, no on sa sám prihlásil a chcel odpovedať na všetky otázky, ktoré mu chceli vyšetrovatelia klásť. A väzobné stíhanie nemá byť trestom. Ale práve väzba, do ktorej bol Milan Lučanský uvrhnutý, aj napriek tomu, že bolo možné ho vyšetrovať na slobode, pretože svedkovia, ktorí mali svedčiť, boli v tom čase vo väzbe, čiže ich nebolo možné ovplyvňovať. Takže dôvody väzby sú absolútne smiešné. Keď už chceli vyšetrovať väzobne, čo by malo byť krajné riešenie? Keď už žiadne iné nie je, tak mali vyšetrovať. A ja chcem klásť otázku, prečo teda za ten mesiac, keď bol Milan Lučanský vo väzbe, nebol vykonaný jediný úkon? Prečo nebol vypočutý žiaden svedok, aby bola nejaká svedecká výpoveď z toho spisu, v ktorom bol Milan Lučanský obvinený? Prečo nebol vypočutý žiadny spoluobvinený? Prečo žiaden úkon nebol vykonaný? Nespochybňujem samovraždu ako príčinu smrti. Toto vyšetrovanie nám nedáva odpoveď na to, ako došlo k zlyhaniu systému, vrátane tých incidentov v nemocnici. Podľa mňa je hlavným problémom zranenie oka, ktoré má bez pochyby súvislosť s Lučanského smrťou. Ten úraz oka spôsobil všetky tieto veci, ktoré skončili smrťou, a to je príčinou všetkého toho. Ako je možné, že sa generálovi, bývalému prezidentovi policajného zboru, zlomí nadočnicový oblúk, má zasadený náraz a potom to skončí smrťou? Pýtam sa, ako to bude vysvetlené. Za smrť Lučanského je zodpovedný štát. Z dnešného uhlu pohľadu je jasné, že generál nemal byť vo väzbe. To, že ho štát pripravil o život, je nepochybné. Keby nebol vo väzbe, je viac ako pravdepodobné, že by nezomrel. To nám úplne stačí. To, že štát zapričinil jeho smrť, je nepochybné.